Les. Tichý svedok našich dejín. Na Slovensku ho berieme ako samozrejmosť, ale čo ak nie je večný? Island mal v minulosti množstvo lesov, o ktoré prišiel počas doby osídľovania. Z pôvodných 40% lesnatosti nezostalo skoro nič a cesta späť je dnes extrémne obťažná. Silné vetry, pôda chudobná na dusík, ale aj voľne pasúce sa zvieratá. To všetko tu výrazným spôsobom spomaľuje proces zalesňovania a potvrdzuje to pravidlo, že keď v prírode raz niečo pokazíme, tak je nesmierne náročné vrátiť to späť. A tak som sa rozhodol prepojiť tieto horizonty, aby sme si položili jednoduchú otázku. Hrozí dnes Slovensku podobný osud ako kedysi Islandu? My máme na Slovensku najväčší problém ten, že prevažná väčšina lesov je určená na hospodárenie. To v princípe znamená, že každý strom je určený na výrub. Tak realita je taká, že aj v národných parkoch sa stále ťaží na väčšine územia. Už spomínané fakty o smutnej histórii islandských lesov ma priviedli ku ďalšiemu nápadu, ako tému odlesňovania posunúť ďalej. Posunúť zo Slovenska na Island a prepojiť tak tieto dva odlišné svety. Na jednej strane si uctiť to najvzácnejšie, čo na Slovensku máme a ukázať to svetu. Na druhej simulovať lesnatú krajinu na Islande a to všetko cez svetelné projekcie priamo v teréne, v islandskej divočine. The aim of the state is to reclaim about 5% of the birch woodlands within the next decades. But in the future we are a bit worried about the birch on the lowlands because it's getting a bit warmer in Iceland. Global warming has effect. You are lucky in Slovakia. You have a mountainous forest close to what you would call natural. And I think it's important to have those and protect those for the future.